けるね。はい。Stačí. Stačí, stačí. A poviste len, že máme tu nový nároh. Nič nemôžu tu uvidieť. A kde si nás do televízie? Nefunguje. No je nejaká tá, kým to spojí. Spojí, hm. Nič. Dispečing Samaritanov pri telefóne Tomášova. Ako vám pomôžem, pani Týmanová? Dobrý deň, prepáčte, omylom sme stlačili. Áno, takže všetko v poriadku. Ďakujem pekne, všetko v poriadku.